Ako vlastne vznikla iná Liga Tour? Poďme si to krok po kroku rozobrať. Celé sa to začalo samozrejme mojou obrovskou vášňou pre futbal. Na futbal, hokej, basketbal či americký futbal chodím už roky, najviac doma som určite v Anglicku na Premier League. Mnohí z vás ste mi písali, či sa môžete niekedy pridať a tak vznikli prvé tripy na top kluby a zápasy. Bolo to skvelé, ale rýchlo som pochopil, že taký veľký záujem od vás sám nedokážem dlhšiu dobu zvládať. Keďže je ale jasné, že cestovať chcete aj naďalej, tak prirodzene vznikla cestovka Iná Liga Tour. Ale poznáte nás, vždy chceme robiť niečo navyše a preto sme sa spojili s futbalovým reprezentantom Paťom Hrošovským. Hráč belgického Genku kývol na ponuku prakticky okamžite a stal sa spoluvlastníkom našej cestovky. Aj vďaka tomuto spojeniu si naše zážitkové zájazdy vychutnáte so známymi tvárami, súčasnými či bývalými reprezentantmi. No a v tejto chvíli chýbalo ku dokonalosti už len jediné: svetový hráč v oblasti cestovania. A tak sme sa dohodli na spolupráci s Pelikánom, svetová firma, ktorá vznikla na Slovensku. Vďaka tomuto spojeniu môžeme okamžite akcelerovať a poslať vás na akýkoľvek zápas budete chcieť, prakticky kdekoľvek na svete. Urobili sme všetko preto, aby vaše športové zážitky boli dokonalé. Zažite to s nami.